Čo sa tak varíš? Odej za koľko hodín. Nič teba nebude! Veď je málo hodín. Ešte si aj drzí! Už mám toho dosť. Nechaj ma už konečne na pokoj. To si komu povedal? Stoj! Sme neskončili! Som Andrej, ale nejde o to. Takto nejak to u nás vyzerá každé ráno. Občas mám chuť skončiť to, ale bojím sa o mamu. A v škole, tam to je niekedy ešte horšie. Čo, Aťko, Jako? Čože sa to tu učíš, čo? Čo máš tu na sebe, máš v babke? Čo to tu je? Na miesta! Kašli na to. Aj mňa voláš. Zvykneš si. Ja si zvykať nechcem. Čo, boli ste hustí? Čo? Kde si? Okamžite sa mi padni do hlave. Počuješ? S Bohom, mami! Ty nepočuješ, že som ťa volal?